Ľudia majú na každej party vždy nejaké očakávania. Čakajú dobrých DJov, dobrý zvuk, dobré bary a hlavne to, aby sa naozaj oni cítili komfortne. DJ čakajú na každej party Neskutočný sound. slobodu výberu svojej hudby, výborných ľudí a hlavne priestor, ktorý spĺňa všetkých očakávania. Všetky tieto atribúty dala dohromady myšlienka a hlavne party s názvom Music Industry. 28.8. pozývame všetkých nadšencov elektronickej hudby do Drienovskej Novej Vsi, pretože v Starej Tehelni zažiješ viac ako 12 hodín hudby. Predstavíme DJov Pete, Eriko, Martin Cehelský, Robin, Foley, EKG, Amon, Drahoš a Saxi. Nezabudni, v piatok je sviatok, nejde sa do práce, pozvi všetkých ľudí, pretože táto party si naozaj zaslúži rešpekt a hlavne bude to úplne niečo iné. Nezabudni, Stará Tehelňa, alternatívne undergroundové priestory, 28.8. štvrtok, Drienovská Nová Ves, projekt Music Industry.